Čaute všetci pri ďalšom videu, tentokrát pri návode, ako zarábať peniaze na GTA 5. No, aspoň ako sa dalo, neviem, po poslednom upgrade mi to síce veľmi nefunguje, ale ukážeme si, ako sa teoreticky dajú zarábať peniaze. Takže pôjdeme týmto Skyfallom na jedno určené miesto. Presne tu. Áno. Na tomto mieste sa nachádzajú 25 tisíc dolárov, ktoré sú ukryté pod morom. To si hneď ukážeme, aj kde ich nájdeme. A je to úplne jednoduchý systém, ktorý keď budete vykonávať stále dokola, môžete zarábať obrovské peniaze, za ktoré si potom kúpite, ja neviem, kino alebo hociaký iný podnik, postupne aj minigolf, pokiaľ budete chcieť. A budú vám potom stále chodiť na účet peniaze, nebudete musieť pracovať, plniť misie, alebo ja neviem, pomáhať ľuďom a tak ďalej. Myslím GTA samozrejme. No takže ešte trochu poplávame, pretože nedoleteli sme presne na toto miesto. No a tu na dole si môžete všimnúť takú loď. A pokiaľ... Počkajte. Musím sa poriadne nadýchnuť, pretože s málom vzduchom sa tam nedostanem. Takže zídeme až dole a tam sa nachádza taký svetielkujúci kufrík, ktorý keď zoberieme, áno, vidíte ho tam, ktorý keď zoberieme, dostaneme 25 tisíc. Presne tak. A teraz stačí už len prepnúť postavu na hocikoho iného. A vlastne hneď ako sa, napríklad teraz sme prepli na Franklina, ale hneď ako zapneme jeho, môžeme prepnúť späť na Michaela. A uvidíte, čo sa bude diať, proste je to úplne v pohode systém, ktorým sa dajú zarábať peniaze a je to veľmi jednoduché. No takže máme Franklina, teraz opäť prepneme na Michaela, ktorý je presne tam, kde bol, v oceáne, ani sa nevynoril ani nič. Stačí sa otočiť, zobrať peniaze a takto sa to dá robiť do nekonečna. Takže toto je návod, ako zarábať veľké peniaze na GTA 5. Dúfam, že vám to pomôže, že sa vám toto video páčilo. Pokiaľ áno, poprosím like a zdieľanie, po prípade odber. Ďakujem za pozornosť. Oh yeah!